Ty si zrazil biskupa, a to ako? Ale nie tak, že zrazil, že úplne. Hej, ja som mu len tak kuštičko prešiel po labách, no a teraz chodí s barlami. Čo si urobil? No to nás chvál. Ale kde je nás chvál? Čo nás chvál? Však ja ho vôbec ani nepoznám. On mi sám vletel pod motor, ja som sa mu ledva vyhol. Ale čo, kašľať na biskupa? To zaujímavé je, že kto bol so mnou v aute. Ty si v meste zbalil nejakú čajočku? Ale prosím ťa, to ma už vôbec nebaví. Ja som si pre zmenu našiel kvetinku v domácej záhradke. Hej, a poznáme? No, skúste hádať. Zraziť biskupa s babenkou na palube, no tak to je riadna frajerina. Ty mi neveríš? Nie. Nie? Nie. No tak sa popýtaj Bohuša a Šimona, čo sa stalo. A videla to aj Zorka, no ale tá nebola barz rada, keď tam zbadala svoju najobľúbenejšiu vnúčku. Ty myslíš Petru? Ole.